Pochádzam zo Spišskej Novej Vsi. Vysvetený som bol v roku 2005 s osnulým biskupom Františkom Tondrom a moje pôsobenie začalo v roku 2005 vo farnosti Kežmarok, kde som bol kaplánom rok až do môjho odchodu v roku 2006 do Kanady. Takže, ako som povedal, do Kanady som prišiel v roku 2006. Moja prvá zastávka bola Montreal, kde som strávil 4 roky ako farár v slovenskej farnosti svätého Cyrila a Metoda. Po 4 rokoch však došlo rozhodnutie z biskupského úradu o zatvorení farnosti. A tak, aby to nebolo viacej komplikované, požiadal som svojho biskupa o možnosť zostať v Kanade a pôsobiť v niektorej z kanadských farností. Biskup mi to dovolil a bol som poslaný do mestečka Orillia, ktoré je na sever od Toronta. Je to malé mestečko, kde pôsobím vlastne medzi Kanaďanmi. Avšak je tam jedna zvláštnosť, že mám tam slovenského farníka, ale je iba jeden. Keďže som otvorený pre pôsobenie v kanadskej farnosti, nakoľko nie je možnosť momentálne pôsobiť v slovenskej, snažím sa dať každému príležitosť, aby mohol mať servis, duchovný servis v jazyku, ktorý potrebuje a ktorému rozumie. Moja skúsenosť z Montrealu bola taká, že som musel viac približovať Slovákom, ako to v súčasnosti vyzerá na Slovensku. A vlastne aj ten spôsob pastorácie bol skôr také oboznámovanie. Zatiaľ čo tu v tejto kanadskej farnosti v Orillii, kde pôsobím, je to skôr o tom to radostnejšie podávanie evanjelia, aby sa ľudia dokázali zabaviť, aby ľudia dokázali pochopiť, že Boh je plný radosti a aj takýmto spôsobom môžeme chápať tú dobrú zvesť, ktorú máme odovzdávať.